Posrali ste to. Po mysterióznych thrilleroch Strach a tma a ohromnom literárnom úspechu románu Trhlina nielen v rámci prestížnej súťaže Annasov Litera, v ktorej si odniesol cenu čitateľov, ale aj masívnemu zdaru v bežnej čitateľskej sfére, prichádza autor Jozef Karika s ďalším prozaickým peklom s názvom Priepasť. A pokiaľ vám Trhlina prišla ako nepodarok, tak po priepasti ju začnete mať radi. To vám garantujem. Dámy a páni, toto je Priepasť. Nová nebezpečná kniha Jozefa Kariku. Podobne ako predchádzajúca Trhlina, pracuje hlavne s lokálnou legendou, tentoraz o skalnej plošine v Tatrách, kde neznáma paranormálna sila dotlačí ľudí k tomu, aby z nej skočili a zabili sa. Čitateľ sa tak opäť stáva rukojemníkom v autorovej mystifikačnej hre, kde v tej knihe sa končí fikcia a kde začína blá. Ústrednou postavou sa tu tak stáva mladý bývalý lezec Adam, ktorý trpí iracionálnym panickým strachom z výšok. O áno. Ten sa spolu so svojím priateľom záchranárom Mirom vydáva do Slavkovskej doliny, aby spoločne preverili tiesňové volanie neznámeho, ktorý informoval záchrannú službu o tom, že začul krik a tresk v danej lokalite. Po nie až tak dlhom sondovaní okolia náš hlavný hrdina nachádza mŕtvolu a vedľa nej GoPro kameru, ktorú si ešte predtým, ako dorazí k mŕtvole Miro, privlastní. Nepokoja nestýšová. I predverebnosti. Veď prečo nie? Po tejto traumatickej udalosti sa Adam upeleší pred svojim monitorom, stiahne videá z čmajznutej kamery a rozhodne sa, že sa na vlastnú päsť pustí do vyšetrovania záhadných okolností nešťastia. Po krátkom hľadaní na internete, kedy sám rozprávač Adam tlačí čitateľa do toho, aby zároveň spolu s ním pri čítaní googlil, kde v tej knihe končí fikcia a kde začína realita. Dobre už! Furt! A po hrabaní sa v knihách od Čaploviča, Genersicha či Poa nachádza v styčný bod, miestnu poveru o plošine v Slavkovskej doline, z ktorej spadlo a zabilo sa 13 ľudí. Príčinou bol podľa všetkého démon, ktorý vyvoláva pred očami obetí čudné obrazy, prehráva v jej hlave zvláštnu hudbu a tým v nej vyvolá nutkavý pocit skočiť do priepasti. Jo, ja tu furt dáčom! Po Blair Witch 3 Beči už začínate pri takejto opakujúcej sa práci s miestnymi legendami a týchto šitov. Fakt nadobúdať pocit, že autor nepíše román, ale 300-stranovú reklamu pre cestovku, ktorá sa snaží zatraktívniť svoju destináciu. Adam tak nachádza znepokojivý materiál a začne byť iracionálne pútaný k danému miestu. O svoj strach sa podelí spolu s kamošom Mirom. Ten o celej teórii démona pochybuje a dotlačí Adama k tomu, aby sa spoločne vydriapali na plošinu a tak si overili, že ide len o ľudovú povedačku. To je ale hnusná táto robota. Keď sa konečne vydriapol na plošinu, Adam začne mať panické záchvaty a jemné haluze. Keď sa však počase spamätá, zistí, že Miro z plošiny spadol a je mŕtvy. Adam tak zostane sám uväznený vo výške so svojím strachom a démonom. Deja vu. Čo si to hovorila? Nič, len toľko, že mám deja vu. Ako to? V tej priepasti niečo nesedí. Čo ak? Áno, slečna Mačaliová. Agent Smith? Nie, tu je agent Schmidt. Agent Smith nemohol. Viete, udiala sa mi taká vec. Čítam Priepasť a zdá sa mi, že čítam jednu a tú istú záležitosť ako pred pár rokmi pri Trhline. Slečna Mačáliová, nejedná sa o žiadnu závadu ani zmenu kódu v Matrixe. Ja momentálne skúšam ten váš koncept dovolenky. Okej. Chcete mi snáď povedať, že ide o zámer? Presne. Čakal som viac. Že jeden z najpredávanejších slovenských autorov a držiteľa ocenenia Annasov Litera ceny čitateľov sa opakuje? P-
Priepasti sa tak opakuje nielen námet, rovnaké otrepané slovné spojenia hodné školáka, ale aj schéma príbehu, kedy mladý muž prichádza na miesto spojené s miestnou legendou, v rámci nej nachádza zhodou okolností znepokojivý materiál, ktorý nikto okrem neho nevidí, sám pátra po faktoch o miestnej legende, vydá sa na dané miesto a zápasí s paranormálnym javom. No mausa, no nazdar, tomu ja teraz říkám lahútka. Rozdiel je tu iba v tom, že zatiaľ čo ste sa v trhline museli prehrísť niekoľko stostranovou vatou, kým ste sa dostali na samotný tríbeč. Tu sa skoro hneď dostávate na plošinu a áno, pobyt na nej je jedna veľká hlušina. Kedy vám postava Adama neustále tára dookola o tom, že keď si vás raz démon vyhliadne, už vás nepustí. Avšak na miesto strachu či úzkosti vám rozprávač doslova stále hovorí o tom, čo máte pri čítaní cítiť. A tu je tá vec. Priepas sa dostáva do hrozne nepríjemného stredu, kde je mimochodom aj séria 50 odtieňov, teda medzi literatúru, ktorá vás neskutočne série na štýl mŕtvého dievčaťa, ktoré neklame, a medzi tituly, ktoré sú také zlé, až sú geniálne, teda niečo, ako bolo v prípade Milujem ťa, Justin. Je to kniha, ktorá vás hrozne frustruje. Nie ste naštvaní, nie ste pobavení, ste strašne frustrovaní. Až do takej miery, že si zoberiete radšej do ruky pero alebo ceruzku a začnete celú knihu redigovať. Nechcem teraz hovoriť o tom, že Karika je zlý autor a že nevie písať. Práve opak je pravdou. Vezmime si ako príklad túto ukážku. Držala ma otcova karabína. Nedovolila, aby som spadol. Táto veta je geniálna, máte v nej veľmi silnú emóciu. Adama drží vo vzduchu na skale otcova karabína, ktorú zdedil hneď potom, ako otec padol zo skaly a zabil sa. No a potom príde toto. Bolo to, ako by sa môj fotrik vynoril z priepasti, do ktorej zahučal a zachránil ma pred tým, aby som zahučala ja. Aspoň dočasne ma držal nad hlbinou a ochraňoval ma. Aspoň dočasne robil to, čo mal robiť po celý život. Nezačínajte zase s těma hovadinama, nebo se opravdu něco stane. Načo? Prečo dovysvetľovať to, čo je každému podpriemerne inteligentnému čitateľovi hneď jasné? Do hajzlu! Adam si tak v priebehu toho, ako je uväznený na plošine, musí prejsť viacerými peripetiami. Okrem toho, že sa celý čas plazí na zemi a šibe do neho silný vietor, a.k.a. démon. Blázo, neviditeľný démon, toto čo je? Neznáma sila mu začne robiť personálneho DJ-a. Vypočuje si tak cirkusové jemné melódie, Naďovú pieseň o Kristínke, ktorá iba spí. A nuž. Bonnie M a Brown Girl in the Rain. Nie, nerobíme si prdel. V drásajúcej scéne, kedy sa Adam snaží v daždi a mrazivom prúdkom vetre prežiť na plošine, mu DJ Démon začne prehrávať Bonnie M. Takový brak sa dá prežiť len s dávkou kokain. Viete, ja naozaj nemám nič proti tomu, keď sa pridá nejaký hudobný prvok do románu. Fakt nie. Naopak, milujem, keď si pri čítaní knihy môžem do slúchadiel pustiť v podstate jej soundtrack. Dodáva to tak čítaniu väčšiu imerzívnosť a hĺbku. Bonnie M? Viete, čo si väčšina vybaví pod Bonnie M? Karikovej priepasti, tak tento prvok, ktorý by mal pôsobiť desivo, skôr vytrháva čitateľa z príbehu a pôsobí komicky. Tým sa však celá zábava ešte vôbec nekončí. Po týchto peripetiách a potom, ako sa hrdina zjebal zo skaly, na ktorú chcel vyliesť a ujsť pred démonom, si Adam konečne spomenie, že má v batohu mobil a môže zavolať záchranu. Podarí sa mu skontaktovať záchrannú službu, ktorá po ňoho pošle dvoch záchranárov. Čo čert nechce, tí sa síce k nemu včas dostanú, no jedného zvrhne démon do priepasti a druhého posadne. Hovorím, však už do neho vošiel asi ten démon. Už v ňom je, už bázmi. A tak sa ho náš hrdina musí násilne zbaviť. Aby toho nebolo málo, démon ponúkne Adamovi jedinečnú 4DX skúsenosť. Postava začne v halucinačných stavoch prežívať okamihy obetí priepasti tesne pred tým, ako skončili na onom svete. Po týchto udalostiach sa v Adamovi niečo zlomí a z ničoho nič sa jeho osobnosť rozbije na dve protirečivé. To je takové...
Rostomilej blbeček. Na tú, ktorá chce zliesť z plošiny a tú, ktorá sa jej v tom snaží zabrániť a zabiť sa. No a práve týmto tónom a smerovaním sa dosť približuje ku Kingovej knihe Geraldova hra. Podobne pracuje s konceptom potlačenej traumy z detstva, s motívom boja s vnútornými démonmi a lokalizáciou príbehu prevažne na jedno miesto, kde sa odohráva väčšinu času. Čo je úplne skvelý prístup, lebo v podstate sa tu pretnú dve príbehové schémy a môže z toho vzísť naozaj dačo kreatívne, dačo inovatívne, dačo zábavné. Avšak na rozdiel od Kinga to slovenský autor robí nariť. Zatiaľ, čo King postupne odkrýva rodinné tajomstvo a traumu hrdinky v priebehu toho, ako sa snaží vyslobodiť spút, prežiť a vyrovnať sa s minulosťou, tu sa o detskej traume hrdinu, a teda to, že ho kamoš na letnom výlete strčil z útesu do vody, dozvieme z ničoho nič až ku koncu knihy. No tak, to je teda kauf. Na mieste, kde King dynamicky pracuje s charakterom v statickom priestore, tým, že sa hrdinka rozpráva s rôznymi ženskými postavami v rámci jej vnútorného monológu, ktoré ju konfrontujú a narúšajú jej hranú identitu, tam Karika veľmi lenivo, stroho a v podstate nudne spracováva príbeh Adama. Ten sa síce prevteľuje do rôznych obetí démona, no ich skúsenosti a identity sú úplne totožné. Tým pádom sa charakter development hrdinu pohybuje odnikiaľ až do hajzlu. Nakoľko je dôležité ešte stále hovoriť, že keď si vás raz démon vyhliadne, už vás nepustí, než vybudovať charakter, s ktorým sa vie čitateľ stotožniť. No a rovnako ako v Kingovke sa podarí hlavnému hrdinovi vyslobodiť a dostať sa do civilizácie. No a civilizácia. Po ošetrení a vyliečení Adamovi napadne, že vlastne celý čas počas svojho pobytu na plošine mal zapnutú kameru, ktorá mohla nešťastné udalosti s démonom zachytiť. Zo záberov sa dozvie, že na plošine žiadny démon nestrašil a že svojimi vlastnými silami pozabíjal nielen svojho kamoša, ale aj dvoch záchranárov. A na toto ste čakali stovky strán. Na záver sa tak Adam zdvihne, vyštverá sa opäť na plošinu a radostne z nej skočí do priepasti. Nož! To je riadna dávka koko. Priepasť Josefa Kariku sa teda dá jednoducho označiť za slovenskú verziu Sám doma 2, stratený v New Yorku. Nevydarená verzia úspešného románového predchodcu tak ponúka v podstate totožnú schému kvázi mysteriózneho príbehu ako v Trhline, ktorý je úzko spätý s konkrétnou lokalitou i miestnymi legendami, ktoré sa k nej viažu, a konceptu vnútorného dynamického boja človeka so sebou samým. Tento mix však zabíjajú nielen gíčové frázy, ale aj opakovanie tých istých vied a myšlienok dookola, vyprázdnený hlavný hrdina a hlavne to, že vám rozprávač neustále trepe o tom, čo máte pociťovať v takých a onakých situáciách. Zabudli ste niečo dôležitejšie, slečna Mačaliová? Čo môže byť dôležitejšie ako toto? Zabudli ste na Bartesa. Všetci dobre vieme, že rozkoš z textu nie je istá. Nemáme záruku, že rovnaký text sa nám bude páčiť. Rozkoš podlieha našej nálade, návykom, okolnostiam. Je odpoveďou na našu tichú modlitbu: chcel by som sa cítiť dobre. A nič nezaručuje, že bude vypočutá. To je vlastne hej, to, že priepasť je technicky nezvládnutá, ešte nemusí znamenať, že nebude fungovať pri takom a onakom čitateľovi. Možno, že čitateľ chce byť dirigovaný v tom, čo a ako čítať a ako text prežívať. A možno, že práve opakovanie tých istých fráz dookola drží človeka pri čítaní danej knihy. Prehrí sa celými tými bullshitmi a hlušinou až k záveru, k odhaleniu toho, ako to nakoniec dopadne. A čo vy? Čítali ste Trhlinu? Priepasť. Priepasť. Napíšte nám váš názor do komentárov a my sa vidíme pri ďalšej časti. Jaj, a aby som nezabudla, odporúčaná literatúra pre tento diel je Geraldova hra. Majte sa krásne a vidíme sa.